Dobrý deň, moje meno je Jana Šrámková, som z Cosmos Reality. Nachádzame sa na začiatku jazera na ulici Kaspická. Rada by som vám predstavila trojizbový pražský byt. Nech sa páči, poďte so mnou. Bytový dom sa tohto roku začne celý zatepľovať, vrátane rekonštrukcie lodží, novej strechy a nového výťahu. Pár metrov od bytového domu sa nachádzajú potraviny Fresh, Alza Box a Balíko Box, základná a stredná škola Bukovecká. Nachádzame sa na najvyššom 7. poschodí. Dispozícia bytu ponúka vstupnú chodbu a 3 obytné miestnosti. 2 izby sú orientované na sever, ktoré vám budú slúžiť ako detská izba alebo pracovňa a väčšia miestnosť ako spálňa. Vieme, že obľúbené je, ak je toaleta oddelená od kúpeľne. Aj toto vám tento byt ponúka. Tento byt má veľký potenciál. Počkaj, Janka, ale tento byt je celý v pôvodnom stave. Danka, ty to nevidíš? Tak si počkaj na záver videa. Táto 6-metrová lodžia je len bonusom k výhodám pražského typu bytu. A ten výhľad? To je na nezaplatenie. Dobre. Tak vám ukážeme, ako by mohol vyzerať po rekonštrukcii. Príslušenstvom k bytu je pivnica, kumbál a lodžia. Celková výmera bytu je 62 m². Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, kontaktujte ma na tomto telefónnom čísle.